Terapeutický coaching spája výhody terapie a coachingu. Coach vás sprevádza na ceste k vašej vytúženej budúcnosti a pomáha vám nájsť odpovede na vaše dilemy vo vašom vnútri. Vďaka coachingu môžete naplno využiť svoj vnútorný potenciál a naplniť svoje ciele. Terapeut vám odhaľuje príčiny vašich psychických ťažkostí vo vašej minulosti a rozpletá spolu s vami klbko vášho trápenia. Vďaka terapii môžete odstrániť opakujúce sa vzorce svojho správania a spracovať nevedomé potlačené emócie vo svojom vnútri. Preto integráciou coachingu a terapie vzniká synergický nástroj na riešenie vašich emocionálnych konfliktov a pomoc v rozličných životných situáciách. Terapeutický coaching vám pomôže uvedomiť si vaše skryté programy, respektíve presvedčenia a zároveň zmobilizuje vaše vnútorné zdroje. Terapeutický coaching je ako svetlo, ktorým vám coach posvieti na ceste tmavou ulicou a vy s pomocou coacha nájdete odpovede a riešenia ukryté vo svojom vnútri. Pretože odpovede na vaše dilemy, neistoty a otázky sú vo vás samotných.